Milí priatelia, ako ste určite zachytili, zhruba pred mesiacom som na základe infozákona požiadal ministerstvo zdravotníctva, aby mi doložili zoznam všetkých mobilných odberových miest na Slovensku. Ku každej uviesť prevádzkovateľa a aj sumu, koľko eur im bolo vyplatených do polovice mája tohto roku. Aj keď na poskytnutie informácie na základe infozákona má každý jeden z nás nárok dostať informácie do 8 pracovných dní, tak ministerstvo zdravotníctva moju žiadosť očividne a arogantne odignorovalo. Dnes je už na slnko jasné, že na momkách sa kamaráti Olana nabalili. To, že mám od vás dennodenne podnety na obyčajných ľudí, čo majú po 5 a viac momiek, z ktorých skasírovali od štátu stovky tisíc eur a podaktori aj milióny, a to hlavne ľudia okolo štátnych tajomníkov na ministerstve zdravotníctva, za ten zhruba pol rok, čo nám na silu a povinne pchali tyčinky do nosa, týmto strkaním hlavy do piesku a zatajovaním informácií, ministerstvo zdravotníctva len potvrdzuje, že je tomu tak. Toto bohapusté rozhadzovanie peňazí, ktoré mohlo radšej skončiť v rodinách s deťmi alebo pri podpore koronou zasiahnutých podnikateľov, tak skončilo v trnavskej firmičke, ktorej sa zázračne zisk za posledný rok viac ako 100-násobne zvýšil. A záhadne rastie ďalej. Aj vzhľadom na to, že tu mám medzi vami množstvo právnikov, ktorí mi pripravili postup ako ďalej z dôvodu odignorovania mojej žiadosti, som dnes opäť poslal, a to v zákonom stanovenej lehote, odvolanie proti fiktívnemu rozhodnutiu povinnej osoby. Na toto má teraz ministerstvo 60 plus 8 pracovných dní. Ak ani na moje odvolanie nedostanem odpoveď, budem nútený sa domáhať vymoženiu svojich zákonných práv súdnou cestou. A kľudne to dotlačím aj do Bruselu. Urobím všetko preto, aby sa Slováci dozvedeli, kto zarobil na Matovičovom bezhlavom testovaní.